Vítam vás, kamo micelinári, vítajte priateľa pri ďalšom videu o pestovaní húb. A v dnešnom videu si povieme, ako si urobíme sporové otlačky, ako ich zasadíme do petriho misky a potom, ako si z tohto substrátu vyrobíme tekuté mycelium. Čiže budeme postupovať v podstate od hotovej plodnice, z ktorej si robíme sporový otlačok, petriho misku a nakoniec si vyrobíme vlastné tekuté mycelium. Takže ja som kúpil pečiarku, je to pečiarka dvojvitrusná, čiže klasický šampión, sú to tie veľké, ktoré už v podstate majú spóry, ktoré si vieme potom získať. Tie si zasadíme do petriho misky, to je v podstate, to sme si robili naposledy, sme si ukázali, ako si vyrobíme tú živnú pôdu alebo to médium do petriho misky, čiže toto máme hotové. Zasadíme si to tam a vypestujeme si vlastné tekuté mycelium. Toto je v podstate tekuté mycelium, ktoré už je hotové. A je to tekuté mycelium pečiarky dvojvitrusnej, čiže normálny biely šampiňón. Myslím, že sa do toho môžeme pustiť. Chcel som to rozdeliť pôvodne do viacerých epizód, ale nakoniec som to všetko zhrnul do jednej. Trvá to trošku dlhšie, pretože musíte čakať, kým vám vyrastie to mycelium na petriho miske a takisto potom, kým nám vyrastie to mycelium v tekutom, v tejto tekutej forme, čiže tekuté mycelium. Poďme sa do toho pustiť, začneme teraz sporovými otlačkami, čiže získame spory z hotovej plodnice. Ideme na to. Najprv si pripravíme nejaký pekáč, na spodok dáme alobal, to je v podstate tam, kde sa nám budú zbierať tie spory. Vrch takisto zakrieme alobalom a ideme to sterilizovať. Normálne dáme do rúry a pri teplote 240 stupňov to v podstate pečieme, respektíve sterilizujeme 20 minút. Po 20 minútach potom nevyberáme, necháme to vychladnúť a keď je to úplne vychladnuté, vtedy to zoberieme a ideme tam dať plodnice, z ktorých budeme zbierať spory, čiže používame laminárny box. Ja všetko dezinfikujem izopropyl alkoholom. Najlepšie použijeme nejaké latexové rukavice a ruky takisto všetko dezinfikujeme. A do tohto sterilného pekáča umiestnime potom plodnice. Rozmiestnime ich viacej, odporúčam viacej, niektoré dajú viacej spor, niektoré menej. Čiže normálne poukladáme na dno pekáča plodnice, koľko sa zmestí. Zakrieme potom alobalom a necháme pri izbovej teplote zhruba 1 až 2 dní. A to je v podstate dostatok na to, aby nám tie plodnice vypustili spory a vzniknú nám sporové otlačky. Po tých dvoch dňoch môžeme zase ten pekáč otvoriť, plodnice vyberieme, plodnice odstránime a pod plodnicami by sme mali vidieť také tmavé kolieska, to je v podstate, to sú tie sporové otlačky. To sú napadané spóry, ktoré už teraz môžeme použiť a môžeme nimi zaočkovať petriho misku. Čiže petriho misky máme hotové, pripravené s tým živným substrátom. A môžete použiť špeciálne očkovacie náradie, ktoré sa na to používa, ale ja použijem obyčajnú sterilnú ihlu, jednorázovú, čiže mám istotu, že sterilná, použijem normálnu ihlu. Odoberieme tie tmavé spóry a dáme ich do petriho misky. Stačí malé množstvo, nemusíme dávať veľa, stačí ich tam zopár, skutočne oni potom prerastú pekne cez celú misku. Petriho misku samozrejme musíme zaizolovať parafilmom, aby sme ju hermeticky uzavreli, aby sa tam nič nedostalo a necháme pri izbovej teplote prerastať aspoň, trvá to od niekoľkých týždňov, môže to byť aj 2 mesiace. Tu vidíme tie sporové otlačky, tieto sú dosť mokré, v podstate ideálne keď sú suché, ale nevadí, dajú sa použiť, ale keď sú suché, dajú sa skladovať aj niekoľko rokov. Tieto mokré ja potom vyhodím, pretože keď sú mokré, tak skladovať nedajú, ale tie plodnice boli dosť mokré, boli z chladničky, takže sa nám tam vykondenzovala voda. Dobre, tú petriho misku máme pekne prerastenú, je tam veľa bieleho mycelia, tie spory nám pekne vyklíčili, vyrastlo nám tam podhubie a teraz to podhubie môžeme preniesť do sladovej vody.
a vyrobíme si tak tekuté mycelium. Použijeme skalpel vydezinfikujeme plameňom. Ja som mal taký jednorázový, plastový, takže nie je to úplne ideálne, ale nie je to problém. Vydezinfikoval som ho plameňom, používam liehový kahan a malý trojuholník toho živného substrátu s tým bielým myceliom vložíme do sladového roztoku. Ja som urobil dva poháre, pretože samozrejme vždy je možnosť, že sa nám tam dostane nejaká kontaminácia, kde je tam nejaká malá šanca, takže ja vždy robím po dva poháre. A teraz samozrejme poháre takisto musíme utesniť parafilmom. Odporúčam to robiť pri všetkých tekutých myceliách, pretože je to ďalší prvok ochrany pred kontamináciou. Takže takisto petriovú misku môžeme odložiť, môžeme skladať v chladničke. Tu vidíte, ako vyzerá prerastená petriová miska. Takisto zalizujeme parafilmom, odložíme do chladničky a tekuté mycelia takisto. Ja vrch state s tým parafilmom poriadne zatiahneme a máme to v podstate hotové a necháme teraz prerastať pri izbovej teplote. Ono závisí to od druhu huby, môže to trvať od niekoľkých týždňov až po niekoľko mesiacov. V prípade pečiarky mi to trvalo zhruba 2 mesiace, možno necelé 2 mesiace, kým to pekne prerastlo. A tu už vidíme pekné tekuté mycelium, ktoré už je v podstate hotové. Čiže vidíte, necelé 2 mesiace mi to trvalo, kým sa to dostalo do takéto štádia. Je to krásne, čisté, tekuté mycelium. Tak priateľa, to je všetko. Vyrobili sme si vlastné tekuté mycelium. Takto pekne nám rastie. Trvá to dlhšie. Trvá to niekoľko týždňov, môže to byť kľudne 2 mesiace. Ale v podstate tekuté mycelium máme hotové a môžeme už používať na očkovanie. Čiže dá sa aj takýmto spôsobom vyrobiť si vlastné tekuté mycelium, ale samozrejme potrebujeme všetko to vybavenie, čiže petriho misky, agar, potrebujeme laminárny box, ideálne to znamená, aby sme mali sterilné prostredie a takisto potom všetky tie veci okolo toho. Ale dá sa to, čiže môžeme si normálne, dajú sa aj huby, ktoré si kúpime v obchode, či už je to hliva alebo teda pečiarka, vieme si aj z nich potom vyrobiť tekuté mycelium. Toto už je pekne prerastené, je čisté, krásne, nie je kontaminované, takže všetko sme dodržali čistotu a všetko tak, ako malo byť, takže máme tu hotové tekuté mycelium pripravené na použitie. To je na to epizódu všetko. Teraz, priatelia, je ideálny čas, pokiaľ chcete začať pestovať chladnomilné druhy. Končí nám leto a teraz odporúčam začať s výrobou tekutého mycelia a s výrobou sadby a substrátov, pretože všetko to trvá nejaký čas a ja takisto si to začínam robiť, pretože v zime, november, december, január a tak ďalej budem pestovať chladnomilné druhy húb, ako sú napríklad enoky, šimei, šupinovka nameko alebo aj Grifola frondosa, trsovnica lupeňovita a podobne. Čiže všetky tie, ktoré majú radi chladnejšie prostredie, odporúčam začať už teraz. Je síce ešte leto, ale už je koniec leta, je začiatok septembra a teraz je ideálny čas, pokiaľ už máte tekuté mycelium, môžete si začať očkovať sadbu, ono to nejaký čas trvá, dajme tomu mesiac pri niektorých druhoch, kým tá sadba prerastie, potom ďalší mesiac aj dva, kým prerastie ten substrát, čiže pokiaľ ešte máte tekuté mycelium, tak aj to už odporúčam začať robiť, pretože to trvá takisto ďalší mesiac, čiže pokiaľ začnete teraz, tak o nejaké 3-4 mesiace môžete mať prvé plodnice, čiže to bude nejaký november, december, prípadne koniec októbra, november, čiže to už je také ideálny čas na pestovanie týchto chladnomilných druhov húb. Takže teraz je ten ideálny čas začať sa pripravovať už na zimnú sezónu. Ja už som si niektoré druhy zaočkoval, takže ja už sa pripravujem a potom niekedy v októbri, koncom septembra, október už začnem očkovať substráty, aby som bol pripravený na to chladné prostredie, na tú chladnú, na tie nižšie teploty, v podstate, ktoré majú radi pre tie chladnomilné druhy. Takže to je teraz ideálny čas pre všetkých tých, ktorí teda plánujete aj pestovať v zime. Je to výborná vec, pretože aj v zime máte čerstvé huby, čo je úplne úžasné.
Takže neváhajte a začnite aj vy s chladnomilnými druhmi húb. Letnomilné, v podstate tie teplomilné nám už teraz končia pomaly. Ja som mal ešte nejakú hlivu rúžovú a hlivu žltú, ale tie už končia. V podstate teraz už prechádzame na tie chladnomilnejšie. Hlivu, klasickú hlivu, ústricovú hlivu, modrú, bielu, čiernu pero, tak tie môžeme pestovať celoročne. Tie majú široké rozpetie, teplo spolodenia, takisto šiitake, koráloz a podobne. Ale samozrejme potom sú druhy, ktoré sú vyslovené teplomilné a chladnomilné, takže toľko ešte na okraj a myslím, že týmto by som túto epizódu zakončil. Kľudne skúšajte a ďalej, skúšajte si pestovať aj vlastne tekuté micelia, vyrábať si, čo len chcete, experimentovanie sa medzi nekladú, ako vravím každému, kto sa napýta nejaké otázky. Pokiaľ ste si neistí, skúšajte, experimentujte, najlepší spôsob, ako sa naučiť nové veci. Ďakujem vám za pozornosť. Teším sa na vás v ďalších videách. Pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, prihlásiť sa na odber a takisto si kliknite ten malý zvonček, aby ste vždy vedeli, keď príbude nové video. A ja sa už na vás teším na budúce. Dovidenia, priatelia.